Tlačenica na čele ligovej tabuľky, stále nezdolaný Slovan a po ďalšej prehre Košice stále na dne tabuľky. Vítajte pri podcaste Prvá liga s Braňom Radom. Ahojte. Čaute chlapci. Máme za sebou skutočne bohatý futbalový týždeň. Braňo, čo ťa zaujalo najviac? Tak samozrejme, že najviac ma zaujala naša liga teraz tento víkend, ale taký highlight, ale taký, že čo dokáže futbal napísať, aké príbehy, je teda naozaj zaujímavé, že sa vráti do Manchesteru na pôdu City Kevin De Bruyne, ktorý tam odohral 10 sezón a získal s nimi všetky možné tituly a vítajú ho tam naozaj ako kráľ, lebo on tam kráľ bol. Jednoducho a ten osud to zariadi tak futbalu, že po 20 minútach má Neapol vylúčeného hráča jednoducho a to taktické striedanie si odskáče práve De Bruyne, ktorý vlastne ide z ihriska jednoducho a nezahrá si vo svojej obývačke, dá sa povedať, ale zápas sa pre ňom predčasne skončí a nakoniec sa Neapol prehrá. Ale to je z toho takého nejakého trošku aj ľudského hľadiska, aj toho, že to je futbalista par excellence. No ale samozrejme, poďme k nám domov na rodnú Hrudu. A z tých ligových zápasov ma najviac zaujali dva. Logický šláger dovtedy nezdolaných mustiev Slovan Dac. No a včera, že aj zaujal, lebo som ho pozeral a chcel som ho pozerať. A potom aj šokoval ma jeho výsledok. Nečakal som naozaj, že Michalovce vyhrajú v Trnave, čiže toto je taký ten ďalší bod, ktorý by som vypichol. Bolo toho naozaj požehnanie tento týždeň, aj moja manželka by tu mohla sedieť, lebo videla skoro všetko so mnou. A teda, si to užili. Sú dve. Si to užili tento týždeň, babi, naozaj. A Bráňo to zhrnul, plus veci z anglickej ligy, určite zápas Manchester United, Liverpoolské derby, Arsenal, City, akože tam tých zápasov je toľko, že ja neviem, jak to zmestíme do 15 minút. Tak poďme na slovenateľné pole. Hierarchicky to bol, alebo časovo bol tento zápas skôr ako ten trnavský. Tešil som sa na ten zápas, bol som na tehelnom poli, vynikajúca kulisa, výborné vstupy podľa mňa mal Slovan do oboch polčasov. Do toho prvého mal Bajrič dobrú šancu, v zápäti Barsegian aj za asistencie Tubojovho Teču otvoril parádnym spôsobom skóre tohto zaujímavého zápasu, ale potom prevzala iniciatívu Dunajská Streda. A mi to tak vždy prišlo, že Slovan dal gól a Dunajská Streda prevzala iniciatívu a ja som v tom zápase videl dve mužstvá a obe chceli zvíťaziť. Že tam jednoducho Slovanu to nešlo tak, ako sme boli zvyknutí v uplynulej sezóne, ale makali, dreli tí hráči a bolo vidno, že sa idú doslova zodrať. To isté Dunajská Streda. Navyše veľmi rýchli hráči DAC, vynikajúco boli pripravení, či už teda slovanisti od trénera Vajsa, alebo Dunajsko-Strečania pod rukou Braňa Fodreka, čiže vynikajúci zápas s takou malou futbalovou tragédiou pre Ramadána, ktorý dal gól, asistoval pri góle a mohol byť 11-kovým hrdinom vyrovnávajúcim na 3-3, ale ten posledný krok mu nevyšiel. Takže za mňa asi toľko vstup. No to sme sa aj s Radom bavili, lebo robili sme vlastne spolu celý víkend a bavili sme sa o tom a zaujalo nás to jednoducho, ako to bolo, že každý chvíľku ťahá pilku. Ale zaujímavé je, že Slovan tú svoju pilku vždycky pustil, keď dal gól. To bolo také zvláštne. Naozaj, že ako náhle viedol, tak iniciatívu prepustilo Dunajskej Strede a Dunajská Streda momentálne na tom je možno, alebo nie, že možno, ona je na tom herne asi najlepšie z celej ligy a ona teda, keď tú iniciatívu dostala do rúk a prevzala ju, tak to bolo na tom ihrisku aj cítiť. Potom, keď Dunajská vyrovnala, opäť Slovan zistil, že aha, haló, ideme znovu a tak sa to striedalo. Ale musím uznať naozaj, že Slovan vie a cíti, že to nie je herne také, ako to bolo treba tie minulé sezóny alebo minulú sezónu, keď on aj keď prehrával, čo sa mu stalo možno vzhľadom na to, že bol unavený, že mal nahustený program, ale keď šliapol na plyn, tak to väčšinou otáčal to futbalovosťou. Naozaj tými individuálnymi schopnosťami hráčov a dával tie goly. Teraz proti Dunajskej musím povedať, že ten Slovan, ako si povedal, drel, bojoval a pomohol si štandardkami. Tam sa ukázala tá skúsenosť toho mužstva, ale vedia aj oni sami, jednoducho, že keď to nejde ľahko, tak to pôjde ťažko, ale musí to nejako ísť. Čiže makali, dreli a dali 3 góly, Dunajská Streda dala iba 2, aj keď ten tretí mal na dosah. Stane sa. Áno, stane sa. Aj keď naozaj málo keď vidíš takú 11, ktorá skončí v 15. rade za bránou, jednoducho, ale stalo sa a stalo sa takému futbalistovi, akým je Ramadán, čo je bez pochyby technicky, fantasticky pripravený hráč, ktorý to ukázal aj v prvom polčase s tou strelou spoza 16, ktorý načapoval z rohu
loptu na hlavu spoluhráča. Čiže stane sa, sila bola to, čo sa stalo potom. Lebo najhoršie zareagovali podľa mňa Blackman, ktorý dal pritom víťazný gól v tom zápase a týmto si to podľa mňa pokazil tým správaním. A Cruz, ktorý tiež hulákal do tváre Ramadanovi, ktorý zahodil 11. Sila bola to, čo urobil Barsegian. V podstate tých svojich nahecovaných spoluhráčov, ktorí išli po Ramadanovi ako po údenom, jednoducho dal preč. On ho odohnal doslova. Odohnal a Ramadanovi povedal nejaké tie utešujúce slova, vieme aj aké, lebo Ramadan ich prezradil po zápase, teda, že nech sa s tým teda nejak vyrovná, nech si z toho nerobí až takú ťažkú hlavu. Stať sa to môže každému. Barsegian použil svoj príklad, ktorý si pamätáme veľmi čerstvo proti Kajratu v treťom predkole Ligy majstrov, že aj on zahodil už nejaké a aj v dôležitejších zápasoch, aj v zápasoch, ktorých išlo veľké prachy. No ale patrí to k futbalu. Pre Ramadana to je určite nepríjemné. Pre Dunajsku tiež utrpela prvú prehru a v podstate takto v 6-bodovom zápase prehrala. Takto by sa, ak by to bola remíza, opäť tá východisková situácia Dunajskej Stredy a Slovana by bola iná a z tej remízy by sa asi najviac tešili v Trnave a v Žiline samozrejme, no ale takto to bolo víťazstvo Slovana. Za mňa jeden fantastický zápas, ktorý sme opäť mali možno vidieť v našej lige. Zaslúžil si remízu z môjho pohľadu. Obe mužstvá naozaj boli skvele pripravené, tak ako si povedal, že až prekvapivo, že padlo 5 gólov a mohli aj ďalšie, tam tie príležitosti boli. Slovan sa vynikajúco pripravil na ofenzívne trio Dunajskej Stredy, naozaj pokryl a predsa vidíš, inkasoval a hlavne od Ramadána, na čo určite boli najviac upozorňovaní. A začnem od konca, ale ja to skrátim, nebudem s tebou úplne súhlasiť. S tým Barsegianom máš absolútnu pravdu, zaslúži si rešpekt, to isté aj Vladovajs po zápase, ale nemyslím si, že Blackman a Sandro Cruz by to nejako prehrnali, lebo tam sú emócie, ktoré proste tebou hýbu, ty si naspidovaný, Kašia vlastne urobil to isté, ten sa nespomína, takisto mu nakričal, ale potom vlastne každý jeden z nich, ako to spravil, ako tú emóciu zo seba dostal, tak si uvedomili, čo urobili a otočili sa. Aj keď áno, už tam prišli ďalší hráči a odtlačili ich. Ja si myslím, že to sú emócie, ktoré patria k futbalu. Nič tam nebolo. Ja chápem tú emóciu v tej súvislosti, že oni boli nahnevaní na to, že si mysleli, že to nemá byť pokutový kop. Presne tak, že to nemá byť pokutový kop. To ja beriem, lebo to celé bolo o tom, že si mysleli, že on bol vonku jednoducho a že nemala to byť 11. A tiež súhlasím, dobre, že nemuselo to tam byť. To ja netvrdím, že to tam patrí, hej. Ale nemyslím si ani, že to bolo nejaké prehnané. Proste to tak vyplynulo, všetci sa dali na poriadok, všetci sa upokojili. A vravím, podľa mňa výborný zápas, zaslúžila si Dunajská vyrovnať a bolo by to zaujímavé. Takto to bude takisto, takže ničak máme iba začiatok sezóny a začiatok súťaže. Čo sa týka tých samotných gólov, je to zvláštne, že hovorím, že padlo až 5, keď sa tak dobre poznajú a tak dobre sa na seba pripravili, ale pri každom vlastne spravila obrovská chyba. A poukážem na ten prvý pri Barsegianovi. Ja som si už počas tohto týždňa, či v Lige majstrov, či v tých zápasoch anglickej ligy, pozerali sme aj samozrejme ďalšie zápasy, strely typu Barsegiana. Dnes obrancovia netečujú. Dávajú si na to obrovský pozor a radšej sa uhnú tej lopte. Ja viem, že je to opäť veľmi komplikované, ale všimol som si to, že to strašne veľakrát robia, lebo tým práve toho brankára dokážu zmiasť a pomýliť ho tak, že on na to vlastne už potom nevie reagovať. Vyslovene sa tej lopte až uhýbajú. Pokiaľ nemá 100% istotu, že ju zasiahne, tak sa aj snaží uhnúť. Čiže toto pomohlo. A tam v tých štandardkách na jednej strane bol kritizovaný Savidis, lebo vlastne nepokryl 2 hráčov, ale neviem, ako to mal Slovan presne rozdelené, že práve na ňo takíto dvaja vyšli. Na druhú stranu Kucharevič a po ňom Tolič boli absolútne voľní pri tých štandardkách, čiže ani Dunajská si nesplnila v tomto smere svoju úlohu. Tá lopta išla po trase Kucharevič, Popovič, Tolič a čo na to Ležovič? Ležovič povedal jednoznačne, že takisto Dunajská proste takúto chybu, takúto medzeru, takúto dieru si nemôže dovoliť v takomto zápase, v takéto rozhodujúcej chvíli. A to isté vlastne urobilo trio Barsegian, Tolič a Savidis pri Ramadanovom góle. Tam sa mohol aj Bajrič, aj Takačovič v bránke zblázniť a nemajú tam šancu. Keď si to pozrel z vrchu, to ukazovali obrazne povedané, keď to trochu to rozšírim, ešte tak on bol v podstate medzi 8 slovanistami, lebo týchto, čo si vymenoval, tí boli bezprostredne pri ňom, ale tá herná situácia bola taká, že tam normálne tí slovanisti boli v podstate naukladaní všetci a on si prevzal loptu,
No a tak nikto ho neotravoval, tak vystrelil. Presne situácia, kedy sa spoliehaš vlastne jeden na druhého. Barsegian ho sprevádzal, ale ako keby iba ako partnerka do divadla. Lebo stačilo urobiť 1-2 kroky a bol by pri ňom, ale už videl Toličan, tak už si hovorí, no dobre. A takisto Savidis nevystúpil. Ale hovorím, z toho padajú góly a zaplať pán Boh. Videli sme okrem výborného zápasu, výborných akcií, výbornej atmosféry, samozrejme, opäť musíme vyzdvihnúť výborný zápas, krásne góly, takže za mňa klobúk dolu. Sila je to, že síce Kucharevič svoj 6. gól v sezóne nedal, ale ten Toličov v podstate vybavil, lebo na tej 5-ke bol voľný. To bol čistý gól. To už Kucharovič, zákrok Popoviča bol teraz fantastický. Kucharevičovi to, čo mu Belko doprial, taký ten jednoduchší gól v Žiline, tak teraz mu Popovič zobral, lebo to bol v podstate čistý gól a Popovič to síce vyrazil, no ale Tolič bol tam, kde mal byť a nakoniec toho gól bol, ale dá sa povedať, že Kucharevič mal na hlave svoj 6. gól v sezóne. A ešte iba na záver poviem poslednú vec k tomu, že pochválu si zaslúži Blackman, ktorého sme konečne videli zhruba zahrať to, na čo sme u neho zvyknutí a čo sa u neho vyžaduje a očakáva. Takže aj on si určite zaslúži pochvalu. V poslednom čase sa oplatí pozerať zápasy, v ktorých hrá Slovan. V 5 zápasoch padlo 27 gólov. Na to tréner Weiss reagoval, že je si vedomý, že dostávajú príliš veľa gólov, že sme na to neboli v minulosti zvyknutí. Z tých 27 12 dostali práve slovanisti. A viac menej poukázal aj na Takáča, ktorý v lani vychytal Ligu majstrov a že v tejto sezóne priznal tréner, že nie je zďaleka v takej pohode, v akej býval v minulosti, že na tréningu exceluje, že jednoducho spoluhráčom nedopraje radosť z toho tréningového gólu, ale že v zápase je z neho cítiť trošku nervozitu. A bolo to vidno aj pri tom Ramadánovom góle, kde bol vyslovene nahnevaný na spoluhráčov, že Ramadánovi umožnili takýmto spôsobom vystreliť. Bola to presná strela, dobrá strela, ale Ramadán mal až príliš veľa priestoru a potom sa prejavil aj ten hnev Dominika Takáča. Má to logiku, bolo by asi nelogické, keď celý Slovan sa istým spôsobom počas tej jesene, alebo teda po Kajrate istým spôsobom trápi, tak bolo by asi nelogické, že brankár by bol v pohodičke jediný z celého týmu. To ide ruka v ruke. Jasne. Ešte tam vlastne mu Bajrič trochu ťukol tú loptu a Takáču ešte napriek tomu na tých rukaviciach má, čiže nečudujem sa mu, že ešte to ti znásobí ešte tú nervozitu a tú emóciu. A však nech si to vypočujú chlapci, len neviem, v akom jazyku mu im to presne povedal, ale asi po slovensky a ireči to. Tak jednoducho, tak to patrí na tom ihrisku, hlavne brankár je tam na to, aby, však on je tam na to, aby poukázal na tie chyby, aby ich dirigoval, aby im zakričal, čo od nich očakáva, kam sa majú posunúť, do ktorého priestoru, či on vidí lepšie, či je niekto voľný, ako keď má niekoho za chrbtom, aby na to upozornilo. Teraz je naozaj, no tak ako nechať Ramadána takto voľného je trestuhodné a trest prišiel. A je to určite lepšie, ako z 20. radu v Žiline kričať na hráčov. Druhým vrcholom víkendu, už sme o tom hovorili. Ešte by som ale povedal, sa vráťme, keď to Rado spomenul, lebo bolo tam nejaké A v Žiline, padlo B aj na Slovane. Tréner Weiss sa už v predzápasovom rozhovore pre vysielateľa ospravedlnil za svoje výkriky, ktoré boli okorenené tými štiplavými výrazmi. Ospravedlnil sa aj na tlačovej besede, ktoré si ty bol osobne. Jednoducho bolo vidno, že ho to mrzí. Lebo naozaj toto každého súdneho človeka by to mrzelo a muselo to aj jeho mrzieť, keď si to vypočul spätne. Ospravedlnil sa a je dobré, že sa to tentokrát lebo vieme, že z minulosti, ako sa to niektoré veci na Slovensku riešia, že do zabudnutia potichučku necháme tak. Toto bolo, postavil sa k tomu čelom ako chlap, ospravedlnil sa a ide sa ďalej. Ďalej chce ísť aj Trnava a ja som bol zvedavý, ako zareaguje práve na výsledok Slovan Dunajská Streda. Sme si posielali správu Martina Škrtela, ktorý tak trošku podpichoval trénera Weissa, ktorý označil tréner Weiss práve zápas medzi Slovanom a Dunajskou Stredou za súboj dvoch najlepších tímov na Slovensku, tak Martinovi Škrtelovi sa to nepríliš páčilo ako zástupcovi lídra ligy. No a prišiel... Nie, tak dal na svoju sociálnu sieť proste takú hecovačka klasická, áno, normálna hecovačka, lebo tam v tom rozhovore tréner povedal ešte aj, keď to spomínal druhý raz, že sú 4 najlepšie týmy na Slovensku a vymenoval Dac, Trnavu, Slovan a Žilinu, ale potom tam mal aj jedno, keď povedal, že bol to zápas dvoch najlepších tímov na Slovensku, na čo Martin Škrtel na svojej sociálnej sieti reagoval, že toto mi nejako nesedí, pán tréner. No, ubehlo 24 hodín a vieme, čo sa stalo. A Martinovi nesedí už aj výsledok z nedeľného zápasu. To tak je. Čiže
Trnava Michalovce 0-1, ale za mňa som videl asi najkrajší gól doterajšieho priebehu ligy, lebo to, ako to Ramos trafil, a to sa nevidí tak často. No a hlavne, vieš, keď si každý dokopal do lopty, tak vie, že takto to trafiť z kroku, to bolo z kroku, to bolo bez rozbehu, to bolo proste jednoducho vystrelená lopta a samozrejme, že vedel, čo robí, vedel, že dáva na zadnú, a plus potom je ten kúsoček šťastia, ktorý z toho urobí tú exkluzivitu, že to trafil až tak dobre. Musíš mať na to obrovskú silu švih, aby si takúto loptu dokázal ponad toho brankára tou rýchlosťou, aby sa on nestihol na to ani zareagovať, prípadne v tomto prípade cúvnuť. Ja keby som to kopol, ten brankár si to pekne na hrudi preberie a mohol by som to aj bodlom napáliť, ako by sa mi podarilo. Takže to je obdivuhodné, že niekto má taký cit, pritom taký švih a takú silu. A akože súhlasím s tebou, určite jeden z najkrajších gólov, možno aj najkrajší gól sezóny sme už mali možnosť vidieť. Trnavu naozaj asi uspokojilo a uspalo to, že Michalovce naposledy doma prehrali s Prešovom, že Slovan vlastne mal taký zápas, aký mal, že vlastne majú ako keby ešte stále všetko pod kontrolou, aj keď teda Slovan vyhral, ale zase prišla o body v tomto prípade Dunajská Streda. A keď si videl ten úvod, ako vstúpili Trnavčania do toho zápasu, tak naozaj, možno, že tréner Šťastný mal reagovať už vtedy. Sám to priznal na tlačovke a tam boli niekoľkí hráči. Naozaj zrali na to, aby ich vystriedal a minimálne, aby im vynadal a aby ich prebudil, lebo však tam Michalovce mali viac hry, väčšie šance, Kotrel tam fantasticky prešiel. Čiže bol tam proste taký úsek, kedy mohli byť aj viac potrestaní. No on priznal ešte jednu vec na tej tlačovke. Nielen to, že priznal, že videl, že tá koncentrácia, to nasadenie nie je dostatočné v zápase, ale on tam potom ešte priznal na tej tlačovke po otázke aj ďalšiu vec, že už na predzápasovom tréningu sa mu nastavenie niektorých hráčov príliš nepozdávalo, že nebolo ideálne, čo sa týka koncentrácie, že tam už možno urobil prvú chybu, že tam mal zareagovať tvrdšie a samozrejme rozvinul tú myšlienku, že keď videl, akým spôsobom jeho mužstvo vstúpilo do zápasu, že s vedomím, že nám sa nemôže nič stať a jednoducho, že vtedy asi mal urobiť nejaké striedania a vstúpiť do toho deja a zamedziť tomu, aby to pokračovalo, tento prístup. No. Tam padali slová ako ľahkovážnosť, profesorský prístup, dekoncentrácia. Darmo si Trnavčania vybudovali takú optickú prevahu, 30 striel proti 3 Michalovským, ale chýbala tam tá koncentrácia v koncovke a práve tá ľahkovážnosť a ten prístup Trnavu vytrestali. No on povedal, to každý dohrával vie, ako náhle ty, príklad, začneš hrať a sa ti zdá ten super nejaký veľmi slabý, povieš si, to je pohraňská. A prestaneš hrať tak na tej úrovni, na ktorej vieš, on sa chytí a ty sa už nechytíš. Jednoducho takto väčšinou je a tréner Šťastný to povedal presne. Preflákali sme to na začiatku a potom už keď sme aj chceli, už to nešlo, ten hore nám to už spočítal. Tak to vo futbale jednoducho je. Lebo tú emóciu už nie vždy dokážeš tak nastaviť a tak zapáliť. Ty sa snažíš, ty robíš všetko preto, ale proste niečo navyše tam chýba. Už je to viac tlačené ako nejaké voľné, ako nejaký futbal, ktorý máš pripravený. Navyše, ale som prekvapený, lebo vieme všetci dobre, a hlavne Trnavčania si veľmi dobre vedomujú, aké je tam náročné prostredie. A oni už vlastne zápas dozadu prehrali doma s Dunajskou Stredou domáci a 0-3. Hej, čiže oni majú dobrý vstup, však dostali 5 gólov za týchto, to bol 7 alebo 8? 8. Ale pre nich 7. zápas. 7. zápas, tak. Čiže dostali iba 5 gólov, ale 3 v tom jednom zápase. Čiže oni majú tú defenzívu a im pracuje všetko. Ale už keď prehrám doma jeden zápas, tak sa musím sakramensky sústrediť, aby sa mi pre Boha nedaj Bože nestalo, že doma opäť zakopnem. No a hlavne oni v tých dvoch zápasoch domácich nedali gól. 0-3, 0-1. To je tá vec, že tam toto si myslím, že to sa im naozaj vypomstilo. Mysleli si, presne ako Bráňo hovorí, že to možno pôjde samo, že to pôjde ľahko, ale už žiadny super nie je ľahký. No nie, tak zase pozor, Michalovce nie sú zase nejaké, že vy... Pozor, s Dunajskou remizovali, so Slovanom remizovali, v Trnave vyhrali. Sú určite takým prekvapením a asi najväčším prekvapením a takým čiernym koňom a ľudia, tak, možno, že ich aj podceňujú stále týmy, a hovorím, sú ťažko čitateľní, ale dobre sa na to pozerať. A očividne vidno, že tréner Šoltis, ktorý má bohaté ligové skúsenosti a však napokon
vieme, kde pôsobil všade, aj pod trénerom Vajsom a tak ďalej a tak ďalej. A aj to, čo hovorí po tých zápasoch, aj pred zápasmi, má to hlavu a petu a asi je to zrozumiteľné očividne aj pre jeho zverencov a predvádzajú to aj na ihrisku. Si zoberte, v Lani mali mimoriadne ťažkú sezónu Michalovce. Dlho sa špekulovalo, či to vôbec ustoja. Ustáli to s odsťou a teraz pokračujú v tých dobrých výkonoch. Zoberte si, keby očakávané víťazstvo minulý týždeň doma s Prešovom, tak majú 15 bodov ako prvá Trnava. Na keby sa nehrá. No a tu ešte dodám, lebo niekto povie, aj ty si to naznačil, ale ty si to dobre povedal, že vlastne Trnava mala 30 striel, ale tých šancí bolo málo. Akože takých tých, tam boli iba jedna, ja by som vyzdvihol zákrok Jakubecha v druhom polčase. Zmenšil mu uhol. Na Ďuriša. Hej, ale to bola vlastne taká tutovka, gólová, za mňa. Ostatné boli také... Najväčšiu mal Lukáš Pavšek. Z boku, hej, ten si nastrelil prvno. Skoro dal druhý vlastný gól v sezóne. Čiže oni tlačili, oni tam mali tie nákopy, ale tá šanca nejaká úplne až takéhoto charakteru a druhu mi tam chýbala, ale však sme na začiatku sezóny. Možno ešte tá zastava 0-0, keď dával Mikovič na peťku na Ďuriša, ale ten v páde do toho... On išiel do toho vynikajúco inštiktívne, len predpokladám, že tú loptu zbadal až na poslednú chvíľu, že on vedel, že tam ide, chce tam ísť, ale zbadali ju až príliš neskoro, že tam na to reakcia bola naozaj ťažká. Spomenul si brankára Adama Jakubecha, pre neho špeciálny zápas. Vieme, že keď v minulosti naposledy chytal v Trnave, tak mal dres Spartaka a bola to práve sezóna, v ktorej Trnava získala titul, ale on už po prvom kole zhodou okolností Trnava hrala s Michalovcami, sa presťahoval do zahraničia a teraz je jeho veľký comeback a do druhého polčasu nastúpil namiesto zraneného Patrika Lukáča, tak určite pre neho špeciálny zápas. Navyše udržal si čisté konto, tak o to určite zduplované. Lepšie ako ten, čo chytal, keď sa vrátil prvýkrát, kde dostal, myslím, vtedy 3 góly, také celkom lacné, nie? Tak teraz to vypalilo oveľa lepšie. On to označil, že doma vlastne chytal, povedal to sám, že doma chytal a naskočil do druhého polčasu a tiež si zachoval čisté konto, čiže pre neho určite veľmi, veľmi, veľmi príjemné. 15 bodov v tabulke má aj Žilina a tá odohrala prapodivný zápas v Zlatých Moravciach proti Komárnu. Ja som dávno nevidel tak dominantné mužstvo, ako bolo práve Komárno proti Žiline, ale hrá sa to na góly a Žilina má Káčera, ktorý dal 2 góly, navyše... Ten prvý nie je jeho, nakoniec. Nakoniec je to tak, že mu to pripísali tomu doražajúcemu Prokopovi. Hej, tak v každom prípade, ale Káčera bolo cítiť pri tom druhom góle sa veľmi elegantne uvoľnil. To bolo nádherné. To bolo fakt nádherné. Tak, ako ich tých dvoch komárňancov poslal na párek, tak tým, čo urobil, tak to bolo fakt famózne. Samozrejme, ten prvý gól je z polovice Káčerov, ale usúdili rozhodcovia a potom sa to v zápase, do zápisu o zápase dávalo, že lopta ešte nebola za brankovou čiarou a dostrel tam až doražajúci Prokop. No. Tretí gól dali striedajúci hráči, respektíve sa o to postarali striedajúci hráči Kopásek a Ilko. Oni boli, minútu na ihrisku, neviem, či to neboli ich vôbec prvé dotyky. No a Žilina vyhrala 3-0, má 15 bodov, 3-1 a dýcha teda na chrbát Trnave oskore, dá sa povedať. Ale on to bol dobrý zápas aj zo strany Žiliny, určite ten vstup. Ona teraz strieľa dosť veľa gólov. Koľko tam má? Ty tam máš tabulku. Žilina dala 18 gólov, ak sa nemýlim, najviac zo všetkých. No, že vlastne oni teraz dávajú po 3 góly prakticky v každom zápase a vedia si urobiť ten vánkuš, vedia si urobiť ten náskok a na to, že ako sa oni oslabili, tak musím povedať, že hrajú veľmi umne, rozumne. Faško, vidíš, ako Faško chýba v Košiciach na jednej strane, koľko roboty robí pre Žilinu a to je jeden z X faktorov, prečo sa Žiline tak darí, plus Káčer v takýchto situáciách, veľakrát sme ho ešte v Dunajskej Strede videli, že má tie strely, pokúša sa o to, ale nie vždy mu to vychádzalo, potom mal také pasáže, kedy viac sa staral o tú defenzívu. Teraz proste mu to chutí, baví ho to a presne ten druhý gól, to málo kedy vidíš, to keby urobil na Liverpoole vypredanom. V španielskej lige niekde tak ho nosia ho ešte 2 týždne potom na rukách všetci, takže famózne, ale domáce Komárno, vy ste to už minulý týždeň spomínalo, páči sa mi ich nový štadión, na ktorom hrajú, naozaj. Domáce Komárno nesklamalo, tiež strieľa gól minimálne, ale s týmto majú najväčší problém. Tak je to škoda pre nich samotných, pre to samotné mužstvo, ktoré sa určite aj s trénerom Radvaním už tešilo na to, ako si zahrá doma, naozaj doma. To sa nedá, akože ja som to už hovoril, ale ja sa budem opakovať. To najprv má byť pol roka,
mimo, už je to rok a pol, ako, to je nemysliteľné toto. Ako, to, na čo to je dobré, to je pre futbal, to je proti futbalu. Ale hlavne vieš, že on sa nejakým spôsobom však udelujú pred sezónou tie licencie, na základe ktorých ty môžeš tú ligu hrať. A ty keď máš výnimku na základe toho, že povieš, že dobre, začneme nie na svojom, ale v oktobri sme tam, alebo v septembri sme tam, a na základe toho ti tú výnimku dajú a tým potom povieš, že ale tak nevydalo. No. Tak ale percentá išli hore, dole, 87, 75, 70, 80, 85, neviem čo. Už budeme hrať, už tedy a... Ja by som to už dal do ponuky stavkových kancelárií normálne, aby som vypísal dátumy a ide sa. Však sa pozri na ten Prešov, ako chytil tú šancu, zapáči si, že ja som to aj predtým hovoril, však on koľko, 3 roky bojuje o to, aby sa tam mohol dostať do tej prvej ligy, vždycky to tak nešťastne vypálilo, ale vlastne nemal ten štadión a kde by to hral, ako bolo by to strašne komplikované a teraz, keď ten štadión má, aké je to nádherné, s tým vypredanými tribúnami, že aj keď 4 zápasy, 4-krát vypredané, škoda pretatraná, je mi to až ľúto tých ľudí určite, tam v Prešove, že naozaj, že sa nedočkali z tých 4 pokusov 4-krát vypredaný štadión, fantastická atmosféra, krásne pozbudzovanie, naozaj kultúrne prostredie, pekný stánok a že ani na 4. pokus im to domáce víťazstvo nevyšlo a ešte nakoniec aj prehra z toho bola. Remízy so Slovanom a s Dunajskou Stredou, čiže veľmi ťažké body, ale prehry s Trenčínom a naposledy aj s Ružomberkom. Čo k tomu dodať? Akože, tak keď dostaneš gól v 22. sekunde, to ti teda nepomôže ani trochu. A potom v 11. minúte ďalší. Je sila, že ten Tomáš Král, ten, ktorý prišiel do Ružomberka, sila, no. 2 zápasy, 2 góly. Čo sa týka toho nastavenia, že tréner Cifranič to presne povedal, absolútne nekoncentrovaný, absolútne zlé vstúpenie do zápasu a pred 6,5 tisíc divákmi. Ty, keď nie si koncentrovaný, tak už neviem, kto ťa má... Ružomberok rozohrával si zober, Prešov sa nedotkol lopty za 22 sekúnd a vyberal ju až zo svojej brány. A bolo to krásne vidieť, presne tá nekoncentrovanosť pri tom bránení vlastne tej situácie, kedy oni ako keby sa ešte iba hľadali, že kde je vlastne ich miesto, lebo keď si všimol, tam bolo kopa času na to, aby si tú 16 pokryli, lebo Hladík sa tam ešte s tou loptou proste chvíľu, nejaké 2 sekundy motal po tej 16. Napriek tomu, keby si to zastavil, tak 5 hráčov Prešova sa fokusovalo na loptu, na Hladíka. Všetci boli takto zahladení. A každý jeden mohol už reagovať a hľadať si hráča, ktorého treba pokryť. Lebo ešte aj ten najbližší, tomu Bačíkovi, ktorý bol, tak sledoval loptu. Nesledoval si, kde ten hráč presne stojí. A keby ju Bačík netrafil, tak za ním boli ďalší 2 hráči, ktorí boli úplne voľní. No. Akože 5 hráčov sa fokusovalo niekam a nesledovali si vôbec situáciu. Ako takýto, to sa nemôže stať. To je až detinská školácka chyba. Pre Bačíka špecifický zápas, najmladší na ihrisku 18 rokov, po 22 sekundách dá gól a potom v druhom polčase v podstate vybaví červenú kartu pre Šimka. To bola podobná situácia. Ignatenko Minárik. No tak... Táto bola silnejšia, podľa mňa. Tá Ignatenková bola také skôr pohľadkanie, na ktoré reagoval hereckou etudou Minárik, ale táto bola taká otcovskejšia, by som povedal. Ale tiež to bolo také, že tiež zvalil sa... Nechceme, aby zdávali bomby, jak v ringu, ale... Toho za mňa sa tu dalo riešiť aj žltou kartou, ale chápem to, že aby sa to tak... Lebo až taká strašná facka to nebola. Ale nepatrí to tam, opäť poviem, samozrejme. Podbrezová Trenčín 2-0. To je tiež taký výsledok, že keď niekto vidí len to skóre, tak si povie, že Podbrezová lepšia, ale tak brankár Jurička prvýkrát čisté konto a 3-krát mu pomohla konštrukcia brány. No, ale 2-12 sa hrá, čiže 2 minúty 12 a prehrávaš 0-1, lebo Galčík ti dá gól jednoducho. Po 2 minúty, čo si sa hralo iba vtedy? 11 mesiacov čakal na gól, dočkal sa. Krásnu uličku dostal Palmec, či ktorý to je ten Estonec, na fantastická lopta. Na to, že je ľavák, tak to trafil praváčkou absolútne excelentne. Pre Katiča v tej chvíli nechytateľné. Pozeral som ten zápas a ja som sa bavil. Bavil som sa aj na hre Podbrezovej, bavil som sa aj na hre Trenčína a opäť je mi iba smutno to, že tam proste 850 divákov. Takýto zápas, tie decká, lebo to sú v tomto prípade decká, ktoré tam mali zase prvý štart, druhý štart, čakalo tam či na strane Trenčína. Podbrezová má omladený káder. Čiže tú podporu tých fanúšikov si zaslúžia. My sme toto kolo mali 3 také zápasy. Či v Skalici, či
Komárno doma na svojom novom štadióne, alebo Podbrezová, ako na svojom starom štadióne. Na svojom starom štadióne. Ale ako ma to nesmierne mrzí, lebo ten zápas bol fantastický, to mohlo pokojne skončiť 3-3, alebo teraz si zober, že Katič mal fantastické zákroky, ešte tam podržal. Neby týchto vecí, čo spomínaš, alebo teda a napriek tomu všetkému, týmto štadiónom, ktoré vždy robia ten výpadok toho, tak po 16 rokoch vlastne Slovenská liga narastá sledovanosť, čo je úplne super, len ak by teda malo to Komárno domáci štadión, tak by ten nárast bol ešte o dosť výraznejší, lebo ja verím, som o tom presvedčený, že ak by hrali doma, tak to je plné. Ja v tomto smere zase sa dopustím kacírske myšlienky, ktoré sa dopúšťam pravidelne. Nerozumiem tomu, prečo sa tu dbá na to, keď už teda im dovolia hrať niekde inde, aby ten štadión spĺňal tie podmienky a normy, tak už nech to parapeta tlačí, neviem čo, tak pol roka, keby hrali oplotení iba niekde, jak za starých čias, tak s nejakými, áno, samozrejme, však nie je úplne zase do takéhoto extrému, ale bližšie k tomu Komárnu niečo proste tak nechaj s druholigovými, alebo ja neviem, aké sú tam, alebo čo. Proste nepríde mi to ako úplne logické, že radšej by mohli byť na nejakom menšom štadióne doma niekde v okolí a mať tam 1500 vlastných fanúšikov a bolo by to atmosféru a bolo by to proste futbalovejšie by to bolo, ako ich vyhnať do Zlatých Moraviec. Oni si vyberajú samozrejme, ale ich nakoniec skončia v Zlatých Moravciach pri 300, 400, 500 členov fanúšikovskej a diváckej proste návšteve. To je za mňa, je to zase niečo protifutbalové. Hovoríš o atmosfére, tak poďme do Skalice. Na Letňáku sme videli 1 gól, Erik Daniel. Košice opäť prehrali. Neviem, čo si mám o tom mysleť. No ale mňa pobavil ich kapitán Krivák, ktorý povedal, že je na nás deka, my by sme dostali gól, hádam už zo všetkého. No ak by v Skalici dostali gól zo všetkého, tak to skončí 4-5-0 pre Skalicu a nie 1-0. Pretože tých šancí obrovských tam Skalica mala strašne veľa, že ten jediný gól dal práve Erik Daniel, klobúk dole, aj si to zaslúži tento futbalista. A tento skúsený Erik Daniel, ktorý tam sa vrátil z Trnavy a v tejto sezóne mimochodom skoroval aj za Trnavu, teraz aj za Skalicu, tak mal prsty v ďalších 3-4 akciách, kde spoluhráčom pripravil vyslovene čisté gólové šance. Takže ak by Košice dostali gól zo všetkého, čo mala Skalica, tak to určite neskončí iba 1-0. Košičania, to je pravda, že sú momentálne v kríze, tá obmena kádra asi bola väčšia, ako to mužstvo je schopné zniesť. No, proste nesadlo si to a nefunguje. Strašne veľa ich odišlo, to ma tiež prekvapilo a zober si, že Faško odíde do Žiliny. No a oni s Faškom nepočítali, že odíde, oni s ním boli viac menej dohodnutí. Inočenty, Žigmund, Niarchos, to sú všetko takí hráči, ktorí boli kľúčovými postavami tých Košíc. No a tí, čo prišli, sú príliš mladí na to, aby ešte vlastne boli schopní. Čakal som určite lepšie Košice, je mi to ľúto. Na druhú stranu, opäť, zase nehrajú až tak zle aj teraz. Mali veľmi dobré pasáže, ale to bránenie pri tom góle, čo urobili Daniel s Morongom, to oni boli zase pukance v ruke, v druhej kola a sledujem ich, čo oni si spravia, tí dvaja. Ako všetci ostatní ich iba sledovali. Ako to na takejto úrovni, to je nepripustné a nemysliteľné. Čiže, ale opäť ja som fanúšik trénera Skúhravého, ja si myslím, že on tú cestu nejakú nájde. Bude to možno chvíľu bolieť, chvíľu trvať a možno, že to bude túto sezónu celkovo pre Košice ťažké, ale najbližšie majú derby. Bavili sme sa o tej návšteve fanúšikovskej, to najbližšie kolo je také, že naozaj smrdí to brutálnym rekordom, lebo Slovan ide do Trenčína, sú tam nejaké Dunajská, má Komárno, sú tam také práve zápasy, že Žilina Trnava, Košice Prešov, že by to nakoniec mohlo byť aj celkom zaujímavé a Košice sa potrebujú chytiť, ale no ťažko asi tam triafajú momentálne zostavu a formu tých hráčov. No, tam treba povedať aj to, že je vlastne štvrtina základnej časti za nami, 8 kôl, ale treba povedať to, že Košice odohrali 6 zápasov. Áno, majú. Čiže keď teraz si zober, že by tie dve dohrávky zvládli, tak z tých troch bodov je 9. No. A to už asi iná pesnička, ale uvidíme, či zvládnu. Za daných okolností. Zamerali sme sa samozrejme na zápasy v zahraničí. Sme zvedaví, ako sa darí našim reprezentantom a našim hráčom. Mňa veľmi teší, že sa uchytil David Strelec v Anglicku v Middlesbrough. Prvý zápas hral druhý polčas a bol pri vyrovnávajúcom góle na 2-2. Tentokrát proti West Bromu hral od začiatku, otvoril si gólový účet a teda odohral úspešný prvý polčas. Potom striedal, lebo bol dosť ako eliminovaný. No, nakoniec teda
sme si mysleli, aj podľa ohlasov na tej fanúšikovskej stránke, že tam bol na neho nejaký zákrok, ktorý by ho akože obmedzoval, ale tréner to vysvetlil úplne inak, jednoducho dal ho dole. A urobil dobre na margo toho, že ten striedajúci hráč čo u nás teda by sa asi nestalo, keď ti útočník, ktorý nehrá vôbec zle, práve naopak, ktorý dá gól, z ktorého sú fanúšikovia na vetvi, Boro má novú hviezdu, Davida Strelca, tak očakávaš, a som sa tešil, že čo David pripraví v druhom poločase. No a zrazu záber pred druhým poločasom. David sedí v mikine na lavičke už, prezlečený a rozcvičuje sa Senegalčan Sene, ktorý ide do hry namiesto neho, na hrot. No a trénerovi to vyšlo na 100%, lebo tento chlapík dal tiež gól po parádnej celotímovej akcii a vyhrali nakoniec 2-1, ale tréner povedal, s Davidom je spokojný, hral dobre, ale mal som pocit, že ku koncu polčasu už bol unavený, na anglický futbal si ešte iba zvyká, preto to je celé, tako som sa rozhodol, hotovo, vybavené. No môže to akože takto po častiach naberať aj tie skúsenosti, hernú prax, samozrejme je to iné tempo, čo si budeme tu rozprávať oproti Slovenskej lige, čiže podľa mňa lepšie možno takto mu to dávať a ono si to sadne, ono tam to miesto mu určite nájdu aj na to, aby ten útočník časom hral 60, 70, 80, keď je treba 90 minút, ale však to nie je podstatné. Môžeš hrať 60 minút, dá 3 góly a krásne ťa vytlieskajú a ideš dole a prenecháš miesto ďalším. Však to je najideálnejší scenár, aký existuje. A každý si zarobí ešte aj. No a Boro je prvé. Boro je prvé. Hovoríme o góloch Slovákov. Beneš dal fantastický gól, presadil sa Kaprálík a takisto mladík Jakub Pira v drese Ostravy skóroval tiež pomerne skoro už v druhej minúte, čiže dobré impulzy chodia zo zahraničných líg. Ja som to videl, ja som si toho chlapca všímal už predtým, je to 2007 ročník, však s Bráňom sme sa bavili, že on za to Bčko strieľal. 6 gólov v 6 zápasoch. Najlepší strelec z druhej českej ligy. A plus, on je taký ten istý typ, ako bol Prekop alebo Almáši, proste je veľký, má 185 kg, centimetrov, 85 kg, čiže je to taký robustný, pritom technicky dobre zdatný hráč. A bol som práve na neho zvedavý, sám hovoril, že bol prekvapený, že tú príležitosť dostal takto od začiatku, ale absolútne s prehľadom. Ako skoroval, umiestnil strelu, proste ako keby bol 35-ročný útočník so skúsenosťami a klobúk dolu, že nám rastie ďalší takýto hroťak. Akože je to iba dobre. Veľmi milo mám prekvapil. Začal si dnešný podcast Ligou majstrov. Zo 4 Slovákov hrali napokon 2. Šranc v závere zápasu za Sláviu nastúpil v 98. minúte a napriek tomu mohol dať rozhodujúci gól proti Bodo Glimt. To je škoda. A ako poznám Ivana, aj to viem, že ho to veľmi mrzelo, toto. Naozaj, lebo Ivan je jeden naozaj poctivý futbalista, zodpovedný a hlavne doteraz mal tú nálepku toho žolíka, lebo on vedel tie dôležité góly dať aj za Repre, aj za Sláviu. Keď bolo treba, vždy pomohol. Teraz mu to tak, prvýkrát oka to nevyšlo, že naozaj, že to bola obrovská šanca. Tá lopta, tá prieniková prihrávka bola fantastická, ocitol sa sám. Ono sa to teraz mudruje, že mohol to napáliť ručie s duchom, ale určite to robil najlepšie, ako vedel. Škoda. A škoda aj z toho pohľadu, že tá Slavia nevyhrala, lebo mala vyhrať, lebo pozor, Bodo Glimt vôbec nie je slabý tým a tá Slavia bola lepšia. Mala oveľa viac šancí, trafila konštrukcie brány, len ma prekvapilo, ako sa nechala tiež taký skúsený tým, ako je Slavia, takým spôsobom poblázniť tým plným Edenom. Lebo si zober, že oni dali 4 hodinu pred koncom gól na 2-0. Dali gól na 2-0, dostali na 2-1, zbytočne tiež po protiútoku a po dorážke, keď brankár Stanek najprv chytil čistú šancu, potom dali ešte provod, dal ešte Žrči, že mohol dať na 3-1 a vymalované. Dobre, nedal, stane sa, ale stále vyhrávaš 2-1. A už by si to mal, nemáš sa kam hrnúť. A Slavia sa hrnula. Hrnula, sa nahrnula tak, že prišiel ďalší protiútok, keď išli 5-2 najprv, Bodo Glimt, a zase Stanek chytil, a zase dorážka, to nebola dorážka, tento trafil tým neskutočne, ale takže tu boli prvé chyby, tu sa rodila tá remíza nespravodlivá, ktorú potom ešte mohol Ivan Šranc zvrátiť, žiaľ, brankár ho vychytal. Bolo mi ich ľúto Slávie, lebo naozaj si zaslúžili to víťazstvo a presne aký vie byť ten futbal. Brankár Stanek dvakrát ťažké strely vyrazil a dostali z toho góly a tu na Šranc vlastne tiež ten brankár to zázračne vyrazil, ale nebolo toho, kto by tú loptu dotlačil do tej siete. Akože,
bolo by to také zaujímavé, ale taký je futbal, opäť poviem, je výborná vec. Dobre sa na to pozerá. Jasné, druhým Slovákom bol samozrejme Stano Lobotka. Už v spomínanom zápase Manchester City SSC Neapol. Tí sa vytrápili, tak hrali 60 minút plus zastavený čas 10. No tak jednoducho to na Manchester City není úplne ideálne, keď hráš 2/3 zápasu v oslabení. Mňa zaujal veľmi zápas Juventus Turín, Borussia Dortmund 4-4, Juventus góly na 4-3, Vlahovič 94. a Kelly 96. To znamená, že v nadstavenom čase... No, dokáže to aj Dortmund pomoriť. No. Presne tak. Rado, čo máme ešte na záver? Jakú bodečku? Bolo viacero vecí, ale teraz sa trošku hejtuje mladý brankár Slovana David Balog, poznám ho veľmi dobre, skvelý brankár, skvelý chalan a nezaslúži si to, ale urobil chybu, z ktorej sa určite poučí v zápase so Sláviou. Košice tak naťahoval loptu, alebo teda čas, si držal tú loptu medzi nohami, potom si myslel, že mu bude stačiť, keď ju položí tie ruky, ale domáci útočník mu to vypichol a strelil gól. Ale je to skúsenosť aj pre neho a myslím, že sa z toho poučí. Ja nemám rád tieto naťahovačky zo strany brankárov, preto to aj trošku vyťahujem. Dosť ma to rozčuluje, lebo vlastne do poslednej chvíle čaká, dá tam potom tie ruky, potom sa čuduje, že ho ten útočník kopne a pritom čo získa? Pol sekundy, alebo 3/4 sekundy, alebo... Tuším 67. minúta, čiže ešte je dosť času na naťahovanie. Vravím, že tiež sa poučí sa určite z toho, ale na druhú stranu si myslím, že iní rozhodcovia by to možno aj neuznali, lebo on to mal zakryté tými rukami, že ako keby tak povediac mal tú loptu pod kontrolou. To je diskutabilné, však ja viem. Ako silno udržal, vieš, lebo či ju vôbec, keď tam išli iba tie ruky položiť, lebo ty nevidíš presne či tie ruky už sú na tej lopte položené z toho záberu, proste ten útočník bol tak rýchly a tak pohotový, že jednoducho ho neďobol. Ja viem, ale vravím, že niekedy pri takýchto situáciách sa ten brankár chráni, niekedy nie. Ako keby málo kedy vidíš takúto situáciu, že brankárovi toto vyparatí ten útočník a uzná sa ten gól, ale bolo to aspoň zaujímavé. Možno v konečnom dôsledku bolo Bčko Slovana aj spokojné, pretože Murár vyrovnával na 2-2 až v 93. minúte, čiže... A hlavne ako Davida poznám, možno, že si trošku ponadával, ale vravím, je to dobrá skúsenosť aj v tomto smere. Je vynikajúce, že ročník 2007 chalan dostáva v Bčku takúto príležitosť v druhej lige a on vlastne hneď v tom prvom zápase s Petržalkou, pripomeniem, chytil 2 jedenásky v zápase. Respektíve jednu chytil a druhú netrafili, akože ak sa nemýlim, že tak to bolo. Čiže teším sa, z týchto chalanov sa veľmi teším a dúfam, že ho to nejako nepoznačí negatívne. Ak určite nie, je mladý, všetko má pred sebou. My máme dnešný podcast za sebou, takže chalani, ďakujem za názory. Pekný týždeň. Ďakujem. Nech sa darí, všetko dobré.